výtvor vznikol nečakane. Ostrý tvar pýchá nás. Isa, toto je tá chvíľa, kedy sa... Asymetrický a zvláštny, proste nádherný a je môj. Snáď zvládnem aj viac. Počkaj, objímam poď na hruď. Snáď zvládnem aj viac. Objímam poď na hruď. Len tak, objatie. Nech nám rastie záhon kvetov, Flor de Mayo, celý máj. Aj keď v pózach dobre viem to, že môj úsmev je ten náj. Čo všetko by tu rastlo podľa toho, ako sa dnes cítim. Vieš, kade kráčaš, Vraj všetko nemusí byť dokonalé, stačí sa tváriť, že to práve tak je. Len kto o tom vie, len hurikány z Jacarandás a plocvík zo pár lián. Palma de cera stúpa povetrím, dávno viem, čo s tým, vždy hrám, keď mám s kým. Jazdro si vytvorím svet, ktorý má prúd riek. Pozor, sú ma sobrané, na toto nie je liek. Chcem jasne cítiť stratenú príchuť zmien. Už mám pokrk falší, hľadám skutočné, ty nie. Ty si tá, ktorá sníva svoj sen, ideál, čo nám zvláštnym sa zdá. V rukách svoj príbeh Máš svoj svet, všade nádherný kvet a v ich tieni tiež túžiš viac ráz. Až tam k nebu raz máš svoj svet mimo nás i svet. Len hurikány z Jacarandás a plocvík zo pár lián. Palma de cera stúpa povetrím, dávno viem, čo s tým. Čo viac? Ty všetko hravo zvládneš, keď si ponorená v tejto chvíli. Viem, že príde, čo má prísť. Vraj vôbec nemusím byť dokonalá, môžem sa tváriť, že je všetko tak fajn. Vydám všetci z cesty preč. Prechádzam davom stave bujom,